Ahoj chlapi, deň 300. Budem sa držať za mŕtveky z TEVA 200 dňa, teda čo na srdci to jazyku. Čo sa týka prostredia, bohužiaľ vonku je momentálne fúka, teda nemohol som byť vonku a teda som doma. A čo sa týka klikov, pre nebudem veci, stále robím 25 klikov po 20 sérií, si to rozdelujem v priebehu dňa. A svalec nemávam, ale keď sa rozhodneš vyskúšať 500 klikov výzvu, tak očakávaj, že okolo 270-80. dňa budeš mať začnú páleť člachy a kloby na nápestiach, tak ti odporúčam radšej probievaj kliky v tomto období na pestiach, pretože v tom si oddychnuté kluby. A inak pohoda, lebo aj ma zaujíma, že vlastne po tejto výzve, ako sa bude správať moja regeneračná sústava, lebo ako skúsia 500 klikov a tú svalicu, čo budeš mať 2-3 dní, tak ja zregenerujem za menej ako deň. A teda, keď si už konečne oddychnem po tejto výzve, že budem mať deň voľna, alebo aj neviem koľko, to potom. Ale ma tak zaujíma, že ako vlastne sa to telo ví, že čo som si písal s Grokom, tak proste, že je to akože halus, že vlastne už som na 300 dňom a viac menej nemám tú svalicu a teda, že chápem, že stále to všetko funguje, lebo aj viac menej už mám robotu, na rozdiel od 200 dňa, keby som... Predýchol som dopozeral to 200 dňa a už mám robotu a teda niekedy, keď sú náročnejšie dni v robote, že je tam momentálne robím rukami, tak sú ťažšie tie kliky, ale dá sa, všetko sa dá, keď chceš, čiže dávaj si pozor na kluby. A čo sa týka stravy, tak od pondelka som sa odvážil, lebo chcem vyskúšať teraz aktívne brávať kreatín, či to, aké to má vlastne výhody, nejak to spozorovať na svojom tele, čo to vlastne... No čo som sa odvážil, som mal 88,5 a teraz som sa neodvážil a to tam pridám. Teraz neviem koľko mám, ale zaujíma ma ten kreatín, že skúsim ho fakt, že aktívne brávať a spravím aj o tom najbližšie video, že jak to vlastne funguje na mne, alebo jak to vlastne pôsobí. A čo sa týka postavy, regenerácie, chápeš, nejak spravím takúto hlbšiu analýzu. A to by bolo ku strave. A čo sa týka videí, na TikToku mám shadowban, čože ale akože chápem, lebo tiež keby som majiteľ TikToku a teda chcem, aby moji zákazníci ostali na tom algoritme a pozerali videá a nejaký benzo, chápeš, motivuje ľudí, aby išli klikovať, prestali scrollovať, tak tiež by som si niečo spravil, čiže to sa dá chápať. Čo sa týka videí, tak tipujem, že ostane to asi v tejto vlne hladine, aké to je teraz, ale teda už tam bude asi viac energie, aj celkovo viacej toho napálenia, alebo ako, pamätám si, keď som robil 50. deň a na konci som mal, že už len 450 dní a teraz už len 200, či už idem z toho kopca. Aj celkovo alebo nie že chápem, ale viem, že ľudia v všeobecnosti majú a vedia veľa informácií a teda vedia vycítiť, kto má akú energiu, kto vie akej postave akože v živote, že vedia vycítiť, znamená, že som bol taký, chápeš, neistý, alebo nevedel som čo a teraz už víš, že už idem z kopca, húbu to končí, že už tam vidím to svetlo na konci tunela a už sa k tomu približujem, čiže aj celkovo som zvedavý, že aj hlavne na tú regeneračnú, ako to dopadne, aj s tými teším sa, keď to skončilo, už budem, predstav si, že sa zobudíš s tým, že OK, musíš spraviť 500 klikov a okolo toho videa. Ako viem, že máš svoje problémy, až tak si do toho nezainteresovaný ako ja, ale víš, že celý môj momentálny život sa točí okolo tejto 500 klikovej výzvy, som si tak nastavil, lebo viac menej dal som slovo sebe, dal som slovo tebe, že to spravím a teda nechcem zradiť seba ani teba, tak je to také, že všetko viac menej podriadujem len tejto výzve, čož uvidíme, ako dopadne, verím, že Pán Božko nad nami má so mnou plány, že teda akože verím, že alebo nie, že verím, ale viem, že ty až tak nevnímaš ako ja, ale fakt, že cítim takúto slobodu po tejto 500 klikovej výzve, že budem úplne inej
pozícii, situácii v živote a ja menej budem voľný, slobodný žiť, aj keď teraz žijem. Lebo aj preto to pesovníkov výzvu, no aj som rád, že môžem sa rozprávať, že nie som fokusnutý na 3 minúty. Lebo pamätám si aj predtým, keď som plánoval, alebo keď som skončil tú prvú sériu, alebo prvú kapitolu pesovníkov výzvy, že keď som skončil, tak rozmýšľal som každý deň nad tým, že OK, ako to spraviť, ako začať, aké robiť videá. A teraz som začal, teraz som v tom, vieš, a už chápeš som tom. A taká je rada, alebo hodnota pre teba, keď spravíš video, tak momentálny stav sociálnych sietí a videí, že životnosť videa je tak 2-3 dní, pokiaľ nevyzveš hantavirus, ktorý ešte teda mi tam chodia, pozrite z toho lajky. Pokiaľ nevyzveš smrteľný vírus, tak moc ako neočakávaj, že bude pohyb okolo toho videa. Lebo každý deň veľa ľudí tam strieľa tie videá a ako preraziť je síce ťažšie, ale dá sa. Ale aj keď rozmýšľaš, keď si v pozícii, že rozmýšľaš začať, tak začni. Neboj sa toho. Väčšina ľudí, či už to nerieši, alebo víš, že chápeš, budú to rešpektovať. Ty sám si zodpovedný za svoje činy, ciele, počiny na tomto svete, čiže začni, neboj sa toho a užívaj stredu. Nech sa darí.